Belosi oslavujú triumfálne spojenectvo s Indiánmi. Do rozostávanej obchodnej stanice Fort Benton dorazila správa, ktorá zaváňa zlatom, ale aj krvou. Havrani otvorili svoje loviská. Kožušiny poputujú do skladov Northwest Company. Belosi im za to dajú staré zbrania a náradie, whisky a korálky. Kmeň, ktorý kedysi znamenal hrozbu, stojí teraz po ich boku. William McGillivray sa však prechádza svojim novým sídlom s tieňom pochybností. V pamäti mu rezonujú slová náčelníka Havranov o Siksikoch. Vraj ich vedie muž, ktorého nemožno zabiť. William sa pousmeje. Preňho je to len indiánsky mýtus. Vie, že aj na najtvrdšieho bojovníka sa nájde silnejší. Ale rozsiahle územia Siksikov sú príliš lákavé. Rozhodne sa vyslať poslov. Spolupráca je výhodnejšia ako vojna, aspoň zatiaľ. Na cestu vyráža trojica ostrieľaných lovcov, ktorých McGillivray pozná z indiánskych vojen na juhu. Muži s ocelenými bitkami, bez budúcnosti doma na starom kontinente. Sú to opilci a tuláci, ktorých premenil na svoje čepele. Medzi tým vlčí brat zvoláva radu starších. Niektorí tvrdia, že Belosi raz odídu ako vietor, ale náčelník vie, že vietor prináša búrku. Pamätá si rozprávania pocestných o pohrome, ktorú Belosi priniesli kmeňom, o krvavých vojnách, čo zachvátili celé územia. Vie, že kmeň Siksikov sa nesmie prizerať rastúcej hrozbe.